A dneska si ideme zahrať Shark Dash Racing. Takže už môžeme ísť na to. Dajte like, odber z 1 milión sa odhalím. Sa mi to zapína. Hej no, tak. Už sme chvíľu tunak. Takže ideme si to zahrať. Je to moja prvá Roblox minihra, čo hrám tunak takto. No. Ja mám viac účtov. A na tom mojom je to niekde žlté. Nie, lebo to dáva najviac, treba 5. Pôjdeme aj na bežiace pásy, hej, som pri kamarátovi, aj on natáča. A tak, takže, ešte si tu po ceste pozbierame, ideme byť ako inak posledný, nevadí ale. A tak, takže som pri kamarátovi, tak jeho možno aj budete počuť. A tak, takže ideme na prvý závod. A budeme mať nejaké viny, za to si otvoríme vajíčko, za 5 vinov si otvoríme vajíčko, rýchlo musíme klikať. A tak, takže potom na budúce si zahráme aj nejaký Minecraft. A tak. No, už 52. No, to je moja maximálka zatiaľ. Potom už ani klikať nemusím, ale ja rád klikám. Takže ideme si ju zahrať. A tak. Dejte like, odber. Za 1 milión sa odhalím. A prosím, pošlite to aj nejakému kamarátovi. Toto som nechcel, nevadí. On dostal 1 win a ja 5, ak som dobre videl, ale ja si tu ešte zoberiem ďalších 10. Takže už si ideme pre prvé vajíčko. Hej, môj Ferelko skače Ultima vole. Takže nie, nechcem takéto. Ja nie som ešte pay-to-win hráč. Takže tak. Ber. Ok. Si ešte dve otvorím. Cat si slabošina. Ja potrebujem najlepšie. Dog. Ešte väčšia slabošina už na nich. Nemám, nevadí. Tam equip best. A ideme si aj kúsok zatrénovať. Mám bežiaci pás. Na druhý potrebujeme 800, čo je dosť. A tak. Takže ideme si toto ešte zatrénovať. Potom si tam budeme kupovať nových žralokov. Lepšie pásy. Môžeme si tu dávať aj rebirty, na ktorý ešte ani zďaleka nemám. A tak, že už môžeme ísť na druhý pás a dáme si hneď rebirty. Lebo to mi nechá viny. Rýchlosť mi to iba odbere, ale aj petov mi to nechá. Ja si dám rebirt a ostajem na tomto páse a nemusím ísť tam. A to je na tom najlepšie. Je nejaký event. 10 minút to musíme hrať. Dobrá. No, dneska si to úplne neotvoríme, ale v tom ďalšom dieli už možno aj, hej, teraz potrebujem koľko? 5000. Na toto 4000, dobre, najlepší pás. 4000. Potom budeme ešte závodiť a tak, áno? Takže kúsok to prestrihneme. No, chvíľu tak s vami nebudem, ale som sa až keď budem mať ďalší rebirt. Čaute. No čaute, už ideme mať 4000, čo už teraz máme. Takže ideme sem. Najlepší pás a už o chvíľu ideme mať aj 5000. Toto som si šlo zobrať. Takže si pripravím rebirt. Už sa môžem rebirtnúť. Tak, už máme ďalší rebirt. A tak.
O chvíľu pôjdeme aj zavodiť, keď už budeme mať asi 5000, hej, takže ešte si musím dať neplná nabíjač, lebo mám málo percent. Ozvem sa potom, keď už budem mať ďalších 5000. Takže čo, už som tu zas a už o chvíľu ideme zavodiť, takže už by sme mohli aj ísť, lebo ešte tu si toho aj pár pozbierame. Keď tam pôjdeme, toto som chcel zobrať. A tieto fialové sú druhé najlepšie, takže aj tie si bereme. Už teraz ideme. No ešte máme tu aj ten spin. Snad nám padne to ten najlepší pet, potom si ho otvoríme. No potom si ho roztočíme, ten spin otvoríme, tak určite. No tak. Možno prebehneme aj do druhého, ale to si nemyslím. On má smysl, že 10 000. To je dosť. Takže tak. Sme zase ako 5. predposledný. To nevadí. Získali sme 5 vinov. A tak. Lepšie ako nič. Ešte raz ideme na závodovú. Už budeme mať na 3 kola. A to je dobré. A potom si roztočím ešte ten spin. Lebo som ho teraz zabudol. Teraz zase porazím 2. Lebo predtým namiesto takto najslabšieho bol hráč. Takže tak. Autoklik si nemôžeme kúpiť, lebo to je samozrejme za Robuxy. No jasné. A ja čo Robuxy nemám. No budem mať. Ale tak. To už je jedno z mojich posledných videí, lebo idem si kúpovať nové zariadenia na tomto, no možno to čo nebudem, takže tak, musíte si ma zatiaľ užiť. Idem si kúpovať nové zariadenie a tak, teraz už mám 35, tak to robím toto. Potom si ich môžeme aj spojiť. Takže ešte jeden pes a môžeme si ich spojiť. Psov, áno. To je dobré. Ber, ešte jeden ber. Medveď. Rakún. Medveď. Ďalšiu psa už nepotrebujeme. Potrebujeme medveď. Nímačku. Medveď. Áno, môžeme si už aj jeho vylepšiť. Takže tu si ideme pospojovať petov. Takže Dog Craft. Môjim najlepším. A ešte si ideme vykraftiť tohto. Dáme Equip Best. A už ideme zase si farmiť ako vždy. Ideme byť zase o kus silnejšie a rýchlejšie si zarábať. No. A ešte mám môjho sponzora a to je Silver. No nie je to úplne môj sponzor, ale môj kamarát, takže aj jemu dajte odber. No tak, hej. Takže idem do petov a ešte raz idem dať Equip bez, lebo sme teraz mali nového. Potrebujeme až 20 000 na nový pás. Tak to si rýchlo zarobíme. Ozvem sa zase, keď budem mať 20 000. Čaute. Takže čaute, už o chvíľu ideme mať tých 20 000, že pôjdeme na nový pás. A až tam sa rebierneme, hej. Aby sme hneď boli na tom páse a tam sa rebierneme. No a tak. Takže už sme vyhrali dosť závodov a to je dobré. Z toho som riadne rád. Takže nevyhrali, najlepšie sme boli tretí, najhorší, ale to nevadí. Potom keď už budeme mať 60 000, môžeme ísť na ďalší pás
sa mi zdá, že 60 000 a potom 220 a to je zlé, veľmi zlé. Ale z tohto ide byť ako keby taká séria, takže dajte like, odber a tak. Koľko stojí IA trénery? Testujú tieto a to je zlé. 150 stojí najhoršie, ale má 114. Nevadí. Takže keď budeme mať 10 000, môžeme ísť na závod. Alebo 11, lebo to jedného už ďalšieho porazíme. A to je dobré. Lebo si zarobíme, sa mi zdá, že 100 vinov a to je riadne dobré. A tak. No takže už by sme mohli aj ísť a tak, že už ideme. Už máme o chvíľu aj 11. No už máme aj 11 000, pozbierame si, budeme mať 11 000, no už skoro aj 12 000. 12 000 už máme. No to je dobré. Nie, toto som nechcel. Takže ideme na závod a máme na terných 12 000. A prečo robím toto? Ale nie, ešte nejdeme na závod, lebo vás prisúšľačom stále toto. Alebo si ideme zaspinovať a že čo nám tam také padne. OPP nie. Nevadí. Najhoršie, čo nám mohlo padnúť. Tak nič. No. No tak. Pôjdeme si zacvičiť a tam to aj stopnem. Aha, ja tak. Porazíme aj tohto? Áno, porazíme. Je to tesné, ale porazíme. Porážame ho. A toto sme ho už porazili, lebo slabý. Ja som mačka a nie naopak, on je myš a ja som mačka. Nie, naopak, bože. Na tenných 100 vinov a teraz ideme zacvičiť a kúsok to stopneme a tak, hej. Až dokým nebudeme mať nejakých 20 000. Prečo stále stlačam toto? Ja neviem, že kde to stlačam. Ešte 10 sekúnd, lebo si ešte otvoríme gift. No, mám iba 12 000, ja som na to zabudol. Takže čaute, uvidíme sa. Čaute, sme tu zas. A nie, ešte nejdeme na najlepší pás, ešte potrebujeme 1 000 a to je dosť málo, ale pre mňa to je veľa. Až teraz ideme už na lepší pás a to je riadne dobré. Potom by sme si, keď už budeme mať 60 000, už by sme si mohli ísť aj dosť zazávodiť. Ale, lebo si aj teraz ideme ešte raz zazávodiť. Ak budeme na tom istom mieste, čo 100% budeme, tak si otvoríme aj lepšie vajíčko. Alebo si budeme šetriť na to za 500. To by som urobil, takže ešte 4 závody a to bude najlepšie. Takže na chvíľu si to stopnem a keď už budem mať tých 500, tak sa vám ozvem. Takže čaute, ideme si ešte raz teda zazávodiť s vami, lebo už mám 400 a potom ako si otvoríme to vajíčko, tak už bude asi aj koniec videa. Takže snad nám tam padne niečo dobré a tak. Alebo mohlo by nám tam niečo dobré padnúť. Tam hore vidíme, že ako rýchlo ideme, ak si to ešte nevšimli. A takže teraz už si ideme otvoriť to vajíčko. A tak, takže idem preč z tohto a ideme si otvoriť vajíčko. A snad nám tam padne to najlepšie, lebo to ešte ani vidieť není, že ako to vypadá. A to je veľmi zlé. My chceme, aby sme to videli. A to musíme vidieť, takže čo nám tam padne? Legendárne, druhé najlepšie. No tak čaute, dajte like, odber a uvidíme sa u ďalšieho videa.